Carmona je krásne mesto v španielskom regióne Andalúzia, východne od Sevily, ktoré určite stojí za návštevu. Je súčasťou svetového dedičstva UNESCO a je známe svojou zachovalou rímskou, maurskou a barokovou architektúrou. Carmona leží na hrebení Sierra de los Alcores a má krásny výhľad na andalúzsku nížinu. Vzniklo ako Carmo, najsilnejšie mesto rímskej provincie Hispania Ulterior, za cisára Juliusa Cézara. Mauri, ktorí ho nazývali Carmona, ho stratili v roku 1247 po dobití Ferdinandom III. Z Kastílie. Carmona Alcázar del Rey Don Pedro je majestátny palác, ktorý bol postavený v 13. storočí. Palác sa nachádza na kopci s výhľadom na mesto Carmona a taktiež ponúka úžasný výhľad na okolitú krajinu. Jedna časť teraz slúži ako štvorhviezdičkový hotel. Ulice Carmony sú spleťou úzkých uličiek s nádychom stáročnej minulosti mesta. Ulice lemujú biele domy, z ktorých mnohé pochádzajú z rímskej a maurskej éry. Carmona je tiež domovom mnohých krásnych kostolov, z ktorých každý rozpráva svoj vlastný príbeh o bohatej histórii mesta a náboženského dedičstva. Skrášľujú majestátnu panorámu Carmony s nádhernými architektonickými prvkami. Na mnohé z týchto krásnych detailov sa najlepšie pozerá zhora. Smerom na západ od starého mesta, budete mať možnosť navštíviť krásny Alcázar de la Puerta de Sevilla, čo je ďalšia stredoveká pevnosť z 13. storočia, postavená Maurmi zvanými Almohads. Opäť ponúka úžasný výhľad na mesto a okolitú krajinu. Náš krátky výlet zakončíme pri Parokia de San Pedro. Tento kostol bol postavený v 13. storočí na mieste rímskeho chrámu. Kostol má románsko-gotický štýl a je jednou z najvýznamnejších cirkevných stavieb v meste. Ďakujem za návštevu. Ak sa vám toto video páčilo, tak sa prihláste na odber cez tlačítko subscribe. Prajem ešte príjemné YouTubeovanie.